No, we're going to feed them over this side. Come on, there's loads of ducks over here. Come on. Look, let's go. Let's roll. Toto je krčma. Ukáže, ako toto majú. Tak vidíš, lebo to už neuvidím, toto majú súkromné. Takto. Tam, kde som prišla. To pekné. Tam som bola s tou jednou pani si sadnúť. Tu je ten pekný strom, tak Dáška býva trochu ďalej od toho, iba trošku. Hej, pozri sa. Počkaj. Dúfam, že tu ma nezabijú nikto. Toto má je pekné. Jej, pozri. Tak krásny smetiak. Nejaké anglické diecko. Sa na mňa pozera tak radšej nič. A dúfam, že niečo vôbec uvidíš. Tu mám na tom najbližšom takto. Autobus. Vyhrávajú. Baterka pomaly odchádza. Asi pôjdem do mesta druhý raz. Zobrať nejaké obrázky. Obrázky som nepochvatila, ešte musím neskôr. Alebo to street. Ešte raz. Oh god. Anglické dieťa. Stromy, je to divné. A ježiš.